Prajem vám príjemný dobrý deň. V predchádzajúcom videu nazvaným Autopilot sme si ukázali výhody blogu a nevýhody webovej stránky, neúčinnosť webových stránok a v tomto videu si ukážeme 4 kroky na ceste zákazníkovi alebo cesta zákazníka, kde v prvom kroku sa o vás ľudia dozvedia, v druhom kroku týchto ľudí zachytíme, v treťom kroku sa stanú z týchto vašich záujemcov vaši zákazníci, no a v štvrtom kroku, nakoľko sú spokojní s vašimi službami, s vašim produktom, tak ho vrele odporúčia ďalej. Odkiaľ dneska vlastne získavame zdroje kontaktov, sú to všetky sociálne médiá, či už je to Facebook, Twitter, LinkedIn, dnes máme cez 300 sociálnych médií, taktiež získavame ľudí z YouTube, no a v poslednom dôsledku je to samotný Google. Z týchto všetkých kanálov získavame ľudí na váš blog, čiže na vašu blogovaciu platformu. Z týchto návštevníkov vášho blogu prostredníctvom tzv. Lievikov im posielame kampane v podobe niekoľkých dní. V treťom kroku váš potenciálny záujemca sa stáva vašim kupujúcim, čiže si kupuje od vás váš produkt alebo vašu službu na základe toho, že vy prostredníctvom kampane si s ním budujete dôveru. Na štvrtom kroku, keď je spokojný s vašim produktom, s vašou službou, tak to odporúči ďalej, čím nám vzniká opätovný kolotoč, pretože odporúčajúci sa dostávajú opätovne na váš blog. Poďme si to teraz pomaly jeden krok po druhom vysvetliť, zrekapitulovať. Takže máme sociálne siete, Facebook u nás najvyužívanejší, taktiež je to Twitter, LinkedIn, Google+, trebárs, máme samotný aj YouTube, kde sa dajú taktiež zavesiť videá, pod videá sa dajú spraviť záchytné stránky alebo odkazy na váš blog. Čiže z týchto troch zdrojov využívame potenciál ľudí a pomocou určitých vecí ich dostávame na váš blog. Je to prakticky vaša stránka, ktorá obsahuje informácie o vašej službe, o vašom produkte, čiže je to stránka o vás. No a my používame tzv. SEO, používame tagy, čiže sú to kľúčové slová a optimalizácie vo vyhľadávačoch, ktoré máme automaticky zakomponované v našej blogovacej platforme. Fungujeme na základe virálneho blogovacieho systému, čiže používame tu aj ďalšie úžasné pomôcky, čiže vy nepotrebujete fyzicky oslovovať žiadnych ľudí. Tento systém je nadstavený tak, že za vás pracuje aj vtedy, keď vy spíte a prostredníctvom tohto systému získavate záujemcov o vaše obchodné príležitosti aj v časoch, keď vy ste na dovolenke. Ten systém prakticky pracuje za vás non-stop. V zelenom poličku sa nachádza váš blog, čiže vaša blogovacia platforma. Na tento blog prichádzajú ľudia z rôznych smerov, či je to YouTube, či je to Google, alebo či sú to sociálne siete. Na váš blog umiestňujeme tzv. Lieviky, čo sú zachytávače, a do týchto zachytávačov si návštevník vášho blogu zadáva svoj e-mail a na základe jeho e-mailu alebo údajov, ktorý chcete vy, aby zadal do tohto lievika, tak týchto ľudí smerujeme na tzv. Kampaň. Kampaň väčšinou ide po dobu 5 dní, 4, 5, 6 dní. Po dobu kampaní vy si budujete s týmto vašim potenciálnym zákazníkom vzťah, čiže prvý deň mu odchádza jedna kampaň, druhý deň ďalšia, následne tretí deň, štvrtý deň, piatý deň. Čiže budujeme si prostredníctvom kampaní vzťah s vašim zákazníkom. Čiže máme vytvorenú kampaň, váš potenciálny záujemca dostáva od vás informatívne správy o vašich produktoch, o vašich službách, budujete si medzi ním a medzi vami vzťah, stáva sa z neho zákazník
ktorý veľmi rád, keď je spokojný s vašimi službami, odporúči váš produkt, vašu službu ďalším a týchto ľudí opätovne on odporúči na váš blog. Vzniká nám taký nekonečný kolotoč, také perpetuum mobile, a ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Spojte sa s človekom, ktorý vám poslal toto video. Ak je toto video na YouTube, pod týmto videom sa nachádza odkaz. Na tento odkaz si kliknite, buď vás to presmeruje priamo na blog, alebo na ten zachytávač, na ten lievik, kde vám prídu ďalšie informácie. Ak sa toto video nachádza na blogu, na nejakej stránke, tak pod týmto videom je opätovne kontaktný formulár, čiže lievik, a pre zaslanie ďalších informácií môžete zadať vašu e-mailovú adresu. Ja vám prajem všetko dobré, nech sa vám darí vo vašom podnikaní. Dovidenia.